Neustále otázka, na ktorú sa pýtate, vysoký cholesterol. Treba si uvedomiť, že vysoký cholesterol sám o sebe nie je problém. Výška cholesterolu nie je problém. A my potrebujeme cholesterol ako soľ. Náš mozog miluje cholesterol, naše vnútorné orgány milujú cholesterol. Problém je vysoký cholesterol len v prípade konvenčného stravovania. Čiže keď človek je spracované výrobky, sú tam aj rastlinné oleje, sú tam rastliny, cukry v hociakých formách. Čiže vtedy je problém ten vysoký cholesterol. Ak však máte vyšší cholesterol na živočíšnej strave, ten cholesterol sa správa úplne inak. On nemá tú lepkavú konzistenciu, ktorá je problém, keď sa vlastne lepí na steny ciev. Čiže pri živočíšnej strave, aj keď máme vyšší cholesterol, ten cholesterol nie je lepkavý. A preto sa práve že na PSP protokole upravuje krvný tlak, upravujú arytmie. Čiže všetky ťažkosti s kardiovaskulárnym systémom sa opravujú. A toto sa nedeje na konvenčnom stravovaní. Pretože keď máte vyšší tlak, máte arytmie alebo vyšší puls, to je tiež znakom zápalu. A čím vyšší zápal máte v tele, tým vyšší je aj cholesterol. A toto nevie veľa ľudí. Že aj chronický zápal zvyšuje cholesterol. Čiže zamerať sa treba hlavne na zníženie zápalu.